Od medovo-hlinitých masiek z brehov starovekého Nílu až po perlové a nefritové masti zlatej dynastie Čang. Počas mnohých tisícročí boli pleťové masky vždy darmi samotnej prírody. Moderné pleťové masky sú často preťažené nadmerným množstvom umelých a chemických prvkov, ktoré môžu pokožke spôsobiť nenapraviteľné škody. Fantasy sa rozhodli vrátiť k základom vedy. Toto je úplne nový prístup v anti-age starostlivosti o pleť. Vďaka inovatívnej kombinácii hodvábnych proteínov a polysacharidov a predovšetkým ich dokonale zvolenému pomeru, jedna pleťová maska spája v sebe všetky procedúry starostlivosti o pokožku. Hydratuje pleť do hĺbky, dodáva jej prirodzenú žiarivosť a viditeľne vyhladzuje jemné vrásky. A zvyšuje pružnosť pokožky. Čisté zloženie bez zbytočných zložiek a prísad. Spolu s najnovšími patentovanými technológiami, ktorých účinnosť bola preukázaná odbornými výskumami. Omladzujúca maska s liftingovým efektom Fantasy. Jedinečná kombinácia východnej a západnej estetiky a vedy. Receptúra zdravia, krásy a mladosti vašej